No a jedna z najčastejších otázok je teda, ktorú nepoložím, ale len tak, akože by som ju rada spomenula, že či má Juro frajerku, zaujíma naše diváčky. Juro, nemusíš odpovedať, ale výraz som chcela povedať, že hovorí za všetko, ale nehovorí nič. Nemusím odpovedať. Nemám. Dobre, takže sme rovno odpovedali. Ďakujeme. No a máme tu otázku takú spoločnú pre Filipa a Juraja. Katka sa pýta, že ako sa viete odreagovať napríklad od neúspešného dohratého zápasu? Čo vás tak naštartuje do ďalších zápasov, aby ste možno vedeli ten úspech, neúspech hodiť za hlavu, teda skôr neúspech? No mne, keď ja iba trošku navediem vás, keď som sa stretol ako takto mladý chalan s Petrom Šťastným, tak Petr Šťastný mi hovoril, že po takom zápase treba dať dve pivá. A ja som to teda dodržiaval. Tak čo robíte vy? Filip, čo robíš? Ja nemám niečo také špeciálne, skôr možno trošku popremýšľam, čo by som mohol zmeniť v tých zápasoch. A pozrieš si staré videá, v ktorých sa... Ešte 4 dní rozprával o prehratom zápase alebo o zlom. Joj, to zle som tam hral, toto spravil. Niekedy som bol taký. Filip, ty sa lutuješ potom? Niekedy som bol taký. Mne do uška. Juraj, ty ako? O nič, tak nás už naučili, že... Na druhý deň aj tak vždycky vyjde slnko, čiže večer ešte jasne popremýšľať, ale na ďalší deň väčšinou je buď zápas alebo tréning, čiže už sa treba sústrediť na niečo úplne iné. Uh-huh. A to by bolo možno, že aj rada pre našich chlapcov po dnešnom zápase proti Kazachstánu, nebolo to úplne tip-top. Alebo tá moja. A Nelka, ty ako? Ty si mala vôbec nejaký zlý zápas niekedy? Niekedy, keď sa ti nedarilo? Ja by som tipoval, že taký ani nebol. Tak ja musím povedať, že boli. A nám v reprezentácii hlavný trenér hovorí, že 15 minút môžeme kľudne aj plakať a lutovať sa, ale potom už to opadne a ideme ďalej k ďalšiemu zápasu. To je pekné, to sa mi veľmi páči.